Vítam vás v Strednej odbornej škole podnikania. Ak sa chcete stať dizajnérom, architektom, vizážistkou alebo si chcete otvoriť svoj vlastný podnik či cestovnú kanceláriu, Stredná odborná škola podnikania v Prešove je pre vás to pravé. Škola sa nachádza na Masarykovej ulici priamo pri autobusovej aj vlakovej stanici, čo je jednoznačnou výhodou pre študentov, ktorí musia za vzdelaním dochádzať. Ak mám hovoriť o Strednej odbornej škole podnikania v Prešove, tak treba zájsť až do roku 1951, kedy tu v Prešove vzniklo pri bývalých odevných závodoch stredisko pracujúceho dorastu. Škola v tomto období vychovala žiakov pre učebný odbor Pánsky krajčír, pre veľký odevný priemysel, ktorý pripravoval pracovné príležitosti pre Prešov, Michalovce, Košice, Svidník, Lipany. To boli mestá, kde odevné závody zabezpečovali nielen výrobu, zabezpečovali aj pracovné príležitosti. Po roku 1989 škola zaznamenala výrazný pokles žiakov. To sa stalo podnetom na prehodnotenie, akým smerom sa bude škola uberať ďalej. V dnešnej dobe je možnosť štúdia odevných odborov obohatená o ďalšie zaujímavé odbory a možnosti. Zvážili sme, že je v danom priestore v rámci vzdelávacích subjektov ešte voľný priestor pre podnikanie, pre cestovný ruch, pre marketing, management, pre styling a pre design. Takže aj v týchto prívlastkoch sa nesú a sú uvádzané aj študijné odbory, ktoré dnes zabezpečujeme prípravu pre žiakov základných škôl. Škola každým rokom prechádza rekonštrukčnými pracami. V minulom roku sme realizovali rekonštrukciu školskej telocvične. Myslím si, že dnes telocvičňa spĺňa podmienky nadštandardného vybavenia. Zabezpečovali sme aj modernizáciu odborných učební, či už to bola učebňa pre odbor škola podnikania, alebo učebňa pre odbor cestovný ruch. V rámci projektu, veľkého projektu, ktorý sme získali, sa nám podarí dovybaviť školu zhruba 50 počítačmi, vybaviť školu interaktívnou technikou a ďalšími učebnými pomôckami, ktoré ďaleko skvalitnia a zlepšia výuku na tejto škole. Momentálne vstupujeme do učební umeleckých odborov, a to dizajn interiéru a odevný dizajn. Odbor odevný dizajn je jeden z dvoch umeleckých odborov školy. Študenti majú v rámci tohto odboru možnosť prejsť celým procesom tvorby od nápadu cez šitie až po realizáciu. Svoje výsledné diela majú možnosť prezentovať na súťaži Módna línia mladých, ktorá je organizovaná pod záštitou Ministerstva školstva Slovenskej republiky. U nás v Prešove, alebo naša škola organizuje, už momentálne toho roku budeme mať 10. ročník súťaže v odevnej tvorbe s medzinárodnou účasťou, to je Módna línia mladých, kde naši žiaci berú v dosť hojnom počte účasť a získavajú popredné miesta. Je to, hovorím, kvôli tomu, že s medzinárodnou účasťou zúčastňujú sa tu či už z Čiech, z Poľska, z Maďarska, dokonca z Ukrajiny sme mali, aj teraz budú, dokonca z Nemecka sme mali. Máme také rôzne, robíme experimenty, projekty, napríklad s africkou školou, z Kenie sme robili takisto takýto projekt odevy, potom s ďalšími školami aj tu na Slovensku. Takže to je taká pekná súťaž, ktorá má už takú dlhoročnú tradíciu. Študenti sa naučia tvoriť dámske ako i pánske odevy a priučia sa tiež poradenskej činnosti. Práve preto je ich uplatnenie po ukončení štvoročného štúdia, ktoré končí maturitnou skúškou, veľmi široké. Druhým umeleckým odborom je dizajn interiéru. Po ukončení nemajú študenti taktiež problém s uplatnením. Je to tiež veľmi dobrý odbor, lebo je to o
uplatnenie alebo rozmiestnenie toho nábytku v interiéri, čiže ako si zariadiť dom, byt, ako premiestniť určité nápady z oblasti aj feng shui a podobné veci. My sme tu trieda, ktorá študujeme dizajn interiéru a styling a marketing. A Paríž je práve tým centrom módy a dizajnu, takže preto sme tak nejako, že Paríž. Ďalšou triedou je študijný odbor styling a marketing. Nachádzame sa v odbornej učebni študijného odboru styling a marketing. V podstate je to taký dievčenskejší odbor, ale mali sme na ňom už aj chlapca. Dievčatá získavajú vedomosti z odevnej tvorby, zo stylingu a samozrejme to, čo vedia vytvoriť, treba aj predať, takže marketing takisto. Prechádzajú účesovou tvorbou, nechtovým dizajnom, vedia urobiť make-up, denný, slávnostný a tak ďalej. Čiže vlastne zameriavajú sa na celkovú vizáž človeka. Chceš sa stať podnikateľom? Tak toto je to správne miesto. Škola podnikania. Žiaci majú od prvého ročníka množstvo odborných predmetov, ktoré ich majú pripraviť pre prax a vlastne preto, aby boli budúcimi podnikateľmi. A od druhého ročníka začínajú tieto odborné predmety teoretické vedomosti pretvárať do praktických. Rovnako sa snažíme prepájať to s praxou vo firmách. Od druhého ročníka majú súvislú prax dvojtýždňovú vo firmách, kde to, čo sa naučia v škole teoreticky, by mali aplikovať aj v praxi. Absolventi sú po ukončení dobre pripravení na štúdium na vysokých školách, najmä s ekonomickým zameraním. Taktiež ovládajú všetky potrebné teoretické aj praktické zručnosti na podnikateľskú činnosť. Súčasťou odboru Škola podnikania je aj predmet cvičnej firmy. Ide o simuláciu reálnej spoločnosti, kde majú študenti možnosť vyskúšať si najmä praktickú stránku odboru. Žiaci si založia cvičnú firmu, to znamená učia si predmet podnikania, v ktorom chcú podnikať, založujú normálne v obchodnom registri. Neskôr robia všetky marketingové, personálne, ekonomické aktivity, ktoré s firmou súvisia a to všetko, čo dajú dokopy, vlastne potom odprezentujú v Bratislave na veľtrhu cvičných firiem, kde je medzinárodná účasť, ja musím povedať, že za posledných nejakých 8 rokov každoročne získajú nejaké pekné ocenenie v medzinárodnej konkurencii. Študijný odbor manažment regionálneho cestovného ruchu študentom ponúka v priebehu štúdia získať jazykovú prípravu v dvoch jazykoch, odborné a teoretické vedomosti, ktoré sú schopní aplikovať do praxe. Dôraz sa kladie práve na tvorivé uplatnenie vedomostí v praxi, rozvoj zručností, postojov a návykov nevyhnutných pre úspešné uplatnenie v praxi. Môžu pracovať v službách, všetko ako prevádzkári, majitelia penziónov môžu aj začať podnikať. Veľa z našich žiakov ide aj na vysoké školy, ktoré kontinuálne pokračujú ďalej, hej, napríklad tu na Prešove je manažment, fakulta manažmentu. Takže všetky tieto zručnosti samozrejme získavajú po rôznych firmách, s ktorými máme zmluvy, napríklad v oblasti marketingu, v oblasti ubytovacích služieb, stravovacích a snažíme sa, aby proste pochopili pointu toho cestovného ruchu a trošku ho posunuli ďalej, lebo ešte máme rezervy tu na Slovensku. Prax je možné vykonávať na Slovensku, ako aj v zahraničí. Jednou z obľúbených destinácií je napríklad Cyprus. Absolvoval som stáž na Cypre 5 mesiacov. A zobral som si tam aj veľa skúseností, veľa praxe som si nazbieral a akurát teraz háňam nejakú brigádu popri štúdiu. Bolo to na výber na našej škole. A tak podľa tých pracovných miest na Slovensku som sa rozhodol, že radšej Cyprus, vyskúšam si zahraničie, oboznámim sa s novou destináciou, s novými miestami, pamiatkami, ako študujem cestovný ruch, tak bolo to pre mňa i také odborné pre mňa. Odborné vzdelanie je doplnené o široký výber štúdia cudzích jazykov. Tým, že žiaci tejto školy študujú v študijných odboroch zameraných na podnikanie a cestovný ruch, dávame im možnosť študovať dva cudzie jazyky výberom z piatich,
Naozaj na tejto škole študujú anglický, nemecký, ruský, francúzsky a španielský jazyk. V budove, kde škola sídli, nájdeme okrem priestorov určených na výučbu aj internát, telocvičňu a posilňovňu, školskú jedáleň a zaujímavosťou je študentský azyl, ktorý vytvoril jeden zo študentov ako súčasť svojej stredoškolskej odbornej činnosti. Stredná odborná škola podnikania ponúka mimo vzdelávacieho procesu ponúka aj služby, ktorými sú napríklad stravovacie. Máme vlastnú jedáleň, kde sa varia tri druhy obedov, varí sa, pripravujú sa raňajky, pripravuje sa večera pre žiakov školského internátu. A organizujú sa aj podnikateľské aktivity vo voľné dni cez víkendy. Na podnikateľské aktivity študentov slúžia aj ďalšie priestory ako salónik s kapacitou miest 35 a kongresová sála s kapacitou 60 miest. Tento priestor slúži aj na prednášky a besedy pre žiakov organizované školou. My stále hovoríme, že keď viete po anglicky a viete po nemecky, to ITčko my vás už naučíme, to nie je taký problém. A tie veci sú logické, viete sa naučiť prácu v jednom, dvoch systémoch a to vám stačí bohate na to, aby ste vedeli veľmi v pohode a v kľude tam veľa rokov pracovať. Čiže tie jazyky budú prvá a najdôležitejšia vec. Dneska to začína vyzerať, že jedna z veľmi dôležitých zručností sú tzv. Soft skilly, čiže nejaké mäkké zručnosti. To znamená schopnosť komunikovať, prezentovať, vedieť, urobiť naozaj prezentáciu, ktorá zaujme. Škola disponuje telocvičňou a posilňovňou, ktorú majú možnosť využívať aj študenti ubytovaní na školskom internáte. Internát disponuje 24 izbami s ubytovacou kapacitou 96 miest, sociálnymi zariadeniami, dvoma kuchynkami, jednou veľkou a jednou malou študovňou, knižnicou a multifunkčnou počítačovou miestnosťou s pripojením na internet. Výhodou je umiestnenie internátu priamo v budove školy a taktiež ako škola sa nachádza v bezprostrednej blízkosti autobusovej a vlakovej stanice. Odevný dizajn, dizajn interiéru, styling a marketing, škola podnikania, ekonomické líceum, manažment regionálneho cestovného ruchu, služby a súkromné podnikanie, obchodné a informačné služby so zameraním na medzinárodné obchodné vzťahy. To všetko sú odbory, ktoré môžete na tejto škole študovať. Študenti základných škôl pre oblasť prijímacieho konania dostávajú informácie od svojich výchovných poradcov, čo sa týka prijímacích skúšok. Prijímacie skúšky bude konať v zmysle zákona každá jedna stredná škola a aj naša škola. Budú to prijímacie skúšky do všetkých spomínaných študijných odborov, to znamená prijímacia skúška zo slovenského jazyka a z matematiky. Žiaci, ktorí prejavia záujem o štúdium v umeleckých odboroch, odevný dizajn a dizajn interiéru, budú 25. marca konať talentovú skúšku. Prijímacia skúška sa bude konať v prvej dekade mesiaca mája podľa oznamu, ktorý zverejní riaditeľ školy, v tomto prípade ja, na dverách alebo na internetovom sídle našej školy. Stredná odborná škola podnikania v Prešove ponúka aj možnosť vyššieho odborného štúdia v odboroch financie, cestovný ruch a medzinárodné podnikanie. Pre bližšie informácie navštívte stránku www.sospodnikania.sk. Verím, že sa vám na našej škole páčilo.